Takže čaute, máme tu novú zbraň od Katusu. Potom som si tu už aj vyťahol brýle. To mám tiež tomu. Si iba chcel. Takže vidíme. No a teraz ideme toto všetko rozbaliť. No takže ideme toto. Krásny. Môžeš zaostriť. Krásny zásobník. A teraz ideme už na ďalšie veci. Toto, dámy a páni, je kolimátor v tomto. Ideme otvoriť. Už toto si dám zatiaľ sem. Aj tieto okuliare. No. A teraz obal a posun. Už je to takýto zaostriť. Krásny. Takže tento si dám sem, to si nebudeme dávať na zbrň, lebo by som si to celé dokázil. Takže a ešte tlačák. Som doma, takže to nebudem používať. A potom klasické buličky. Takže všetky si dáme odtiaľ sem. A ideme na hlavnú, a čo je zbraň. No, dám si vás asi ako. Takto. Dobre, hádam. Nýbaj. Tak, do píšťany. Takto. A už máme batary. Zatiaľ to máme tu. A uvidíme zbraň. 3, 2, 1. Tak, toto. Delta Armory. Klobúk dole. Klobúk dole. Delta Armory. Malo do píši. No, dobre. Bože, ťažké a znova dobre. No. Tuto máme, aby som si to dal, ale dobre, to si necháme. Potom si to ukážeme. Ja si to najprv nachystám. Bože, ale to je strašne ťažké, tak uvidíme. A máme to tady, bad boy. Tak dobre, tak ideme si finálny produkt. Kúkajte. Ty kokos. Kúkaj. Dobre, takže ideme. Máme tu zásobník. Máme tu zásobník. Tento si krásne zabalíme. Dáme si ho na zbraň. A máme. Teraz si to teraz na kameru. A ideme ešte raz. Ideme dať tento opasok, alebo ideme si rozbaliť toto. Upriaj, ako sa to
asi by sme to mali vedieť. No. A je to takto. A to ja som dement, kámo. Som sa rezol kvôli nejakému šrobu. Ešte. Okay. Takže ideme to na tam teraz. A už je to ťažké ako hovado v more. Dneska je to došlo. Ja som to akože nerozbaloval. Takže tak uvidíme, no. Takže, no, ideme na to. A neviem, ako to ináč funguje. Lebo neviem, ako to by sme to mali dať. Ale by sme to mohli dať. Ja neviem, bro. Bože môj. Ako to ide tam, dobre, no. No, poďme radšej na kolimátor, ale teraz sa radšej nebudem dávať. Lebo to tam budem furt všetko napájať na také blbostičky. A máme tu iba fľašák. Ináč tento kolimátor si dám sem iba. Nebudem piť. No a potom klasika. Toto nejako vyhrnieme. No. No, takto. No. Veľký shoutout. A máme tu iba asi plastik. Tento normálne by sme si to mohli dať. Tu budem zase tomu rozumieť, ale keď ne, tak nedám. No, takže tuto by sme predpokladám takto, takto.
to vlastne to je. Ale kúkaj. Takto ja robím, že ja si to furt dávam takto a tamto a mám takéto emokové krásne. Teraz si to dám takto, aby ste vedeli, jo, že ja si to vezmem do ruky. Že toto je, že nestrieľa to. A toto, že semi, že po jednom, že tuk, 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 tuk. A toto je už full auto, že trrrr. A ja použijem najprv semi a potom takto prestavím a krásne to mám už, že full auto. A ja si to furt dávam, keď nestrieľam, tak furt dávam toto, že to nestrieľa, kľudne si kuchnite, tlačám a to je takto. Takže veľký žraut. No a keby ste chceli vedieť, ako sa toto vypína, tak iba krásne iba takto zacvaknete. Počkaj, ja si to do ľavej ruky. Dobre. Toto. Ale je to skolu všetko, takže toto si zatiahneme dozadu a musí to zacvaknúť. Napríklad ako teraz som to dal. Akože musím to mať na dve ruky. Takto. A keď chcete to vysunúť, tak s týmto a dozadu. Vidíte? Máte. A na tomto prednom to isté. Lenže no, takže teraz by sme to mali vedieť, že dať tam na to pás. Tento, čo má na krku. Ale neviem, že kam na pás. Kde by sme to mali mať? Neviem, ale nejde tuto. A tuto. Tuto, kámo. A viete, kam to máte pripnúť? Až sem. Toto si tu kľudne chcem odtrhnúť, takže a nejde to robí. A mám to preč. Takže a takto nejak by sme to mali vedieť dať. Že kúkaj. Že o tento. A keby ste sa akože pýtali, že ako to dať dole, tak takto. Takto stlačíte a takto vidíte. A máte. A no guličky to nebudem dávať, na to zapomeňte, ale prepáčte, ale to ukážem až vonku. Dneska je noc. A potom je tu už krásne iba ďalšia baterka a takéto. No dobre. Keď chcete vidieť full auto, tak dajte mi like a odber, jo? Lebo už sa blížime
keď už nebudem mať toto video 10 lajkov, tak, alebo odberateľov kľudne, tak je dosť možné, že budem končiť s YouTubeom. A budeme iba shorty. Ale uvidíme na tomto videu, ako to dopadne. Takže uvidíme, ale ja nezaručujem. Vy poviete, či áno, alebo ne. No dobre. Toto si dám na zatiaľ preč. Ja mám to preč. A teraz to už je preč. Takže to takto. A ideme si to oddelať všechno. Dobre. Dobre. A toto. Keby ste chceli vidieť, ako sa vyberá, nemusíte to furt jak filmu, že takto ťahať, ale stačí tento dzinzik a kúkaj. Vidíš? Teraz mi napríklad už vypadol. No a neviem, ako treba otvoriť. Aha, takto. Dobre. Ja. Fríze. A počkajte. No, tak už sme skončili s celou zbraňou. Takže asi čaute. A nezabudnite like a odber, jo? Čaute.